Neľahké detstvo Lianky. Ja som ho celý čas nenávidela. On prišiel za ňou a povedal, že budú spolu navždy, ale že pod zimou. Deti by nemali trpiť. A reper Kali ako muzikoterapeut. Ja som tu Lianka kvôli tebe. Ťažko chorý Lukáško. Som išiel do nemocnice. On nevstal. Na rozpad klbov v bedrach. A jeho megasen menom Jaromír Jágr. Mám pro tebe překvapení. My vymyslíme novej styl hokeje. Hele. Hviezdami nabité v 7. nebi v nedeľu o 20:35 na Jojke.